Tatry sú pre našich východných susedov stále atraktívne. Svedčí o tom aj nárast počtu vybavených pasažierov z Ruska a Ukrajiny na Popradskom letisku, kde v piatok vypravili posledné čartrové lety do Moskvy a Kieva. Prvé čartrové lety z východu pristali pod Tatrami už koncom decembra. Prvé lietadlo priletelo, myslím, 27. decembra z Moskvy a z Ukrajiny následne ďalšie. Popradské letisko bolo na nápor ruských a ukrajinských turistov pripravené, a to aj napriek tomu, že pasažierov výrazne pribudlo. Sumár prilietavajúcich cestujúcich za mesiac december z Ruska a Ukrajiny je o 30% vyšší v porovnaní s minulým rokom. Dokedy však budú ruskí dovolenkári verní Tatrám vo hviezdach, tento rok odlietajú s ťažkým srdcom na počasie. Sniha mala. Bolo by lepšie, keby bol sneh. Na služby a poistenie Tatrancov sme však nepočuli žiadne sťažnosti. Štrbské pleso. Veľmi sa nám páčilo, všetko bolo v poriadku. Lyžoval som sa. Neľutujeme, že sme prišli, páčilo sa nám, máme to blízko, je tu dobre. Ďakujeme za milé prijatie. Určite sa ešte vrátime. Odchádzajúcich ruských a ukrajinských turistov by mali už čoskoro nahradiť Poliaci. Čartrové lety Gdaňsk Poprad začnú 16. januára a potrvajú do 15. marca. Bude sa lietať raz týždenne v sobotu, ja hovoríme o 9 letoch. Poľských turistov by už mali vybavovať v novej odletovej hale, ktorú majú kolaudovať 16. januára. Letisko svoj cieľ mať odletovú halu, ktorá vyhovuje určitým parametrom v rámci Schengenu, bude mať a to je dôležité pre nás. Letisko Poprad v posledných rokoch výrazne zmodernizovalo, čo sa odzrkadlilo aj v náraste počtu prepravených pasažierov.